Čaute, ja som Kubo a rozhodol som sa, že moju ďalšiu etapu v živote budem rozvíjať v zahraničí. Keďže som tento rok maturoval a bolo na čase si vybrať vysokú školu, rozhodol som sa študovať v zahraničí, keďže mám tam pár kamarátov, pár známych. Rozhodol sa taktiež, že budem zdieľať svoju cestu s vami. A ako inak teda zdieľať túto cestu ako týmto formátom točenia sa, teda vlogovaním. V minulosti som pracoval za kamerou, kamera mi je veľmi blízka, teda aj kontakt s kamerou, či už teda za ňou, ako som povedal, alebo teda aj pred ňou, keďže ma to veľmi baví a veľmi náplňa. Verím, že v dnešnej dobe je dôležité mať niečo, čo vás baví, bez toho, aby ste tomu obetovali čas len kvôli tomu, že za tým hľadáte nejakú finančnú odmenu, alebo teda nielen finančnú, ale hociakú odmenu. A teda točenie videí je jedna z týchto vecí, ktorá mňa náplňa. Za 3 dní odchádzam do zahraničia, do Holandska. Myslím si, že je najvyšší čas začať túto sériu, alebo teda túto novú kapitolu a sprevádzať vás mojimi úspechmi, neúspechmi a teda mojim zabývaním sa v novej krajine. Verím, že tento content si nájde svojich fanúšikov a že vás to bude baviť rovnako ako mňa. Taktiež zostanete pre ďalšie videá, ktoré mám v pláne točiť a teda vidíme sa asi pri tom ďalšom. Zatiaľ se vás.